Vítam vás na YouTube kanáli naplno.tv, moje meno je Petr Rakvica a v tomto videu sa pozrieme, alebo teda si naplním prvýkrát fajku od BPK, čiže konkrétne túto. A naplním si ju virginským tabakom Kentucky Beard. A tento tabak teda mi bol doporučený ako vhodný tabak pre začiatočníkov a mal by mať vôňu lupienkov rúží, alebo teda uvidíme, aké bude mať z toho teda pocity. Takže ja ho otváram prvýkrát. Ten tabak veľmi pekne vonia a naozaj tam cítim tie lupienky rúží, ale zároveň mám pocit, že tam trošku cítim ako keby višne, alebo také niečo ako pripomínajúce jak višňový kompot. Ten tabak vyzerá nejak takto. Neviem teda, že či to bude vidieť. Takže ja si ho tuto trošičku namrvím. Ešte nemám absolútne ani odhad, že ako, koľko a tak ďalej. Je to naozaj moje úplne prvé plnenie fajky. Mám teda napozerané nejaké videá, že ako by sa to zhruba malo robiť. Tuto na ten namrvený tabak nechám chvíľonku, aby sa prevzdušnil. Nejak extra, takto na pocit v rukách sa mi nezdá, že by bol nejak extra vlhký, ale ani nie je suchý. Mám pocit, že je taký akurát. Takže uvidíme. Nemám absolútne ani odhad, že koľko by som ho mal namrviť, takže radšej viac ako menej. Myslím si, že by to mohlo stačiť. Nechám ho takto prevetrať. Ešte raz si skúsim privoňať. Mám pocit, že po tom námrvení, alebo teda rozdrobení toho tabaku, ten tabak, tá vôňa je ešte intenzívnejšia. Tak sám som zvedavý a sa teším na to. Takže poďme na to. Neviem, či to stačilo. Ale môžeme vyskúšať. Takže skúsim to plniť tak, ako mi bolo radené, ale ešte predtým som si kúpil takéto kryštály, ktoré by mali pohlcovať vlhkosť. A je tu písané, že 2 až 3 kryštály umiestnete na dno dýmky pred nadspálením tabakem. Takže vybereme 2 na začiatok a skúsime ich tam hodiť. Sa to tam nejak šprajclo. Tie kryštály vyzerajú nejak takto. Neviem, či ich bude vidieť. To fakt akože také malé kusky, takže dávam ich do fajky. Tak toto vyzerá nejako na dne. Neviem, či to tá kamera zoberie. A ideme naplňať fajku. Takže na spodok, že vraj by sa mal ten tabak dať len tak úplne z ľahunka a nemal by sa tam vlastne nejakým spôsobom natlačať, takže tá prvá vrstva, tu som tam dal naozaj tak z ľahúčka. A skúsime teraz ďalšiu, ktorá už by sa mala že mierne trošičku pritlačiť. Takže skúsim tak úplne fakt, že jemne.
A ideme na ďalšiu. A tá by sa teda mala natlačiť už trošku viacej. Vyskúšame, že či to ťahá. Zatiaľ to ide naozaj veľmi dobre. Takže dávam doplná. Uvidíme, či sa mi podarí to vybavkať celé. A koľkokrát to vlastne budem musieť zapaliť. Stále to ide dobre. No a poslednú vrstvu už tak viacej natlačam. Stále to ťahá dobre. Takže nakoniec to skúsim tým dosadkom takto trošku pozatlačať. Naozaj v tom nemám prax, takže je to moje prvé pofajčenie, prvé zapálenie. Stále to ťahá celkom fajn, takže vyskúšame si to zapáliť. Akorát tu v mojom okolí idú nejakí čumilovia, tak dúfam, že si ma až tak moc nebudú všímať. Tak uvidíme. Myslím si, že mi to málo horí, takmer vôbec. Takže buď som ten tabak nechal krátko, alebo mám niekde problém. Takže skúsime znova. Ja ale predtým upracujem ten tabak, ktorý mám tuto, nech mi to tu nevysychá. Zatiaľ neviem odhadnúť chuť toho tabaku, ale čo musím povedať je, že necítim zatiaľ nejakú nepríjemnú pachuť, i napriek tomu teda, že tá fajka je vytretá nejakou čiernou hmotou, ale ako na chuť to zatiaľ vôbec nie je zlé. Ešte raz kontrolujem, či som to dobre zavrel, nech to nevysychá. Vidím, že to už tak nelepí, jak to lepilo. Doma mám nádobu, do ktorej to potom premiestním. Dám tam nejaký zvlhčovač. Takže pokus číslo 2. Uvidíme. Mám pocit, že teraz to horí trošku lepšie. Tak uvidíme. Malo by to byť, tuším, že dvakrát pomale potiahnuté jedno, alebo teda dvakrát krátke a jedno dlhšie. Ale zase mi to vyhaslo. Takže naozaj to nie je také jednoduché a naozaj sa to treba fakt asi naučiť.
Takže pokus číslo 2 zase nevyšiel. Skúsim to trošičku viacej natlačiť. Ťah ide, tak uvidíme. Mám pocit, že teraz už to horí trošku. Ten tabak sa mi nezdá byť nejaký ani horúci, ani teplý. A není tam, teraz keď to takto zatiaľ bavkám, tak zatiaľ tam necítim tie rúže, alebo teda je to taká zvláštna chuť. Zatiaľ mi to ako nepripadá byť nejaké zlé v ústach, ale zatiaľ tam necítim možno tú správnu chuť, ako by ten, alebo teda aká je moja predstava o tom tabaku. Ale mám pocit, aspoň teda ako očakával by som trošku takú sladkejšiu chuť od toho. Ale teším sa, že mi to zatiaľ aspoň nezaslo. Čiže zatiaľ máme 3 pokusy a trošičku to horí. Skúsim to zase podúsať. Teraz cítim tú vôňu tých hlupienkov. Dúfam, že som to nezadusil. Ja som fajčiar Aikosu a zatiaľ necítim takú tú plnosť, ktorú si predstavujem od toho bavkania. Ale naozaj není to odradzujúce, tak ako som čítal niektoré tie príspevky. Že to prvé pobavkanie môže spôsobiť v ústach nie úplne najlepšiu chuť, alebo eventuálne, že si človek môže spáliť jazyk. A ten pocit zatiaľ z toho nemám. Takže ste pri tom. Ešte mám tendencie trošičku to šlukovať z toho Aikosu. Naozaj je toto moje úplne prvé pobavkanie, nie úplne v živote, lebo tak ako som spomínal v mojom prvom videu o fajkách, ktoré si môžete pozrieť tuto hore, tak tam som hovoril, že ako som sa k tomu dostal. Že mi to raz dal okoštovať jeden kamarát, ale naozaj to už je veľmi dávno a podľa mňa to je viac ako 20 rokov. Ale nepamätám si to úplne presne, ale mám pocit, že to je viac ako 20 rokov. Ale musím povedať, že
Takže je to vlastne určitý spôsob relaxu. Takže sa divím, že mi to ešte nezaslo. Neviem teda, že či moc často ťahám, ale keď držím zatiaľ ten kotlík, tak nie je nejaký žeravý. Ako trošičku hreje, ale nie je nejak extra. Takže toto bolo moje prvé pobavkanie z mojej prvej fajky. A toto bude moja taká fajka na von, pretože je malinká. A myslím si, že na prechádzky s obsami je ideálna. Tá druhá, Stanislavka, tak tá je oproti tejto výrazne väčšia a má aj výrazne väčší kotlík. Keď si to porovnáte, tak tu je vidieť, že naozaj je výrazne väčšia. Takže to bude na také príležitosti, keď budem mať vyššie času ku káve alebo k nejakému dobrému pitiu. No, tak sa mi zdá, že dohorievam, ale nie, že by som už dofajčil, ale že bude treba nutno znova zapáliť. Takže, ja vám veľmi pekne ďakujem, ak ste tu dokázali dopozerať a sem. Ak sa vám video páčilo, tak mu prosím dajte palec hore. A k tomu môjmu prvému zabavkaniu máte nejaký komentár, tak skúste napísať dole nižšie. A pokiaľ ste ešte nedali odber, tak podporiť ma môžete tým, že ten odber mi dáte. A keď zakliknete zvonček, tak vám budú chodiť upozornenia na všetky novo vydané videá na tomto YouTube kanáli. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu.